Počul som, že dneska ste veliteľný krasatelka. Neviete, čo to je, kto to je? To som ja, krasatelka. Mohli by ste nám vlastne vysvetliť, kam to ideme? No ideme okolo splavov teraz, vybudovaným novým potokom, čo sa o ňo postaral Stanko Gurský, náš kamarát. Aha, a? No nič, ideme popozerať splavy, je ich tu vyše 200, tak budeme skackať po kameňoch teraz. A budeme ich počítať? Budeme ich počítať, ja. Hej? Dobre, babi, počítajte. A nepotýkame si, ja som si už z ich veliteľnou skupiny potýkal. Potýkame si? Ja som stále, ahoj. Ja som krasateľka. Bojíš? Ženy sa začali smiať. Nezačali ste sa chechtať? Počúvaj ma, hlavne, že keď sme šli hore, hovorí, že vole, čo som si pristúpil a som sa potkol. Ale to pesenku nebolo. Pajom, a v pesenke pajoca, o tom, kak my žijom. Krasata, krasata. Mi vezom sa bojkata, čižíka sabáku, peťku zabijáku, a bez Janu papugája, od kampánia kakája. A táto kampánia je v tejto nádhernej prírode dneska. Prosím, fotografa. Ja, Bože, poď tam, ja vám poď. Poď. Poď, Dai,
Naše tieňe sa budú frajeriť, daj mi ruku. A my sa frajeríme. Čiže to môj muž nevie. Uvidí na videu. Tak sa frajeríme, toto ma príde ubiť. A tu má aj ďalší párik, čo sa frajerí. Nedal. No, púš, púš. No, ale to je smutá, jo. Z toho chodí u mojí zauzí. A ten lesníko nemôžu byť za stroja? Môžu. Áno. Strojové? Môžu. Ďakujem. O, a kde to je presúdo? Neolizuj ma. Ucho mi žere. Žer. Ja som už mala dieťa, takže. Je to nevadí. Presne. Ono dieťa. Že vraj cikáš? Cikáš? Viete čo, aj tí psi sú pekní, ale aj vy, babi, máte niečo do seba. Zvykaj si na dvojičky. Máte meričko moje, poďme. Nože! Aha, už tie perov.